je prítomný zástupca úradu špeciálnej prokuratúry, generálnej prokuratúry Slovenskej republiky, doktor Bohdan Čerelský. Pani predsedníčka, upozorňujte obžalovaná, nazval ma zločincom. Ja si vyprosím, aby ste obžalovali. Ja som to nepočula, to by sa tak stalo. Teraz. Ja som tak nezačítal, pani predsedníčka. Povedal zločinec. Takto vezú na Slovensku nezákonne loďka, napíšte to prosím vás, dobre? Takto vezú.